Ahojte ľudia, moje meno je Adam a dnes si povieme niečo o údržbe akvária a aj ju vykonáme. Týchto videí je na YouTube scéne zopár, v slovenčine a češtine. Tak som si povedal, že si natočím teda údržbu svojho akvária, ale teda krevetkária. K.O. Nechaj to plávať. Dobre, takže ako prvé vždy zoberiem rastliny z hladiny, lebo oni sú väčšinou premnožené. Teda idem odpojiť najprv filter. Krevety, choďte preč. Hop, hop, poď, poď. Kokos, normálne kreveta, hej, za filtrom. To mám tak rád, toto. Má tu strašne veľa malých krevet, takže... Sem si dám filter. Tu môžete vidieť. Na filtri, vidíte, na filtri mám vlastne, to je taká pančucha, vlastne dámska silonka, pretože mám malé krevety a aby ich to nebolo zobralo do filtra. Takže som spravil takéto provizorné riešenie. Videl som u akvaristov, že majú na externý filter, majú kadejaké násady, a také kvázi sitá, nejaké železné sitá, také plechové, či čo to je, také sitka. Ale ja mám vnútorný filter, pretože externý príde za chvíľu. Objednával som si jeden, o ktorom spravím recenziu, takže zatiaľ to mám takto a som s tým úplne spokojný, malé krevety to vôbec nezoberie, takže som šťastný. Ako som prestal pridávať oxid uhličitý, tak bol tam nepomer živín a vyhodila sa mi sinica, ktorá už je aj tak na ústupe, ale není to ešte ono. Tak dúfam, že mi teraz kape. Lebo je to strašná riasa a moc chémiu neviem. Chémiu veľmi nechcem dávať do akvária, ale asi... A jeden youtuber, ktorý sa volá Tomáš Koreň, a link na jeho kanál vám dám do popisu videa, má úžasné video o akvaristike, určite si ho pozrite, mi poradil nejaké liečivo, ktoré zastaví delenie sinice, takže asi to aj vyskúšam, ešte si o tom niečo prečítam. Je to tuším liek, ktorý sa dá zohnať v lekárni. Teda chcem tam dať machy a korenia, troška to upraviť, lebo toto akvárium bolo kedysi, ako môžete vidieť, akvárium bolo kedysi bolo rastlinné. Ešte dole mám hemiantus, za ním je eleucharis, tam vzadu je rotala, limnofila po pravej strane a to je ludwigia červenej verzii. Teda super, lenže nemal som veľmi čas na rastlinné akvárium, nakoľko veľa starostlivosti si to vyžadovalo, tak som sa dal radšej na krevety. Pre akvárium je v rámci možností prestrihané. Ešte si idem utrieť tento vodný kameň, čo sa mi tu robí. Na odstraňovanie rias zo skla mám klasickú žiletku, ktorú som z jednej strany vlastne oblepil izolačnou páskou, čiže na úchop, aby to bolo akože dobré. A s tým vlastne iba odstraňujem riasy z akvária zo skla vlastne takýmto potiahnutím, ak tam nejaké sú vôbec. Na odkalovanie som použil vlastne klasickú hadicu. Na odkalovanie, lenže na ňu som dal vlastne tú dámsku silonku, aby som nesúcol do vedra malé krevety, ktoré by som mohol takým tlakom aj zabiť.
sa týka odkalovania, tak momentálne neodkalujem, pretože mám tie malé krevety, ako som vravel. Čiže vlastne len na tej silonke. Jemne iba som prešiel dno a vodu som zobral z vodného stĺpca. Je to približne 1/3 vody, ako môžete vidieť z objemu akvária. Ďalej ideme čistiť teda filter. Filter čistím v akvárinej vode, nie nikdy, nikdy ho nečistím v vodovodnej vode, pretože môžem zabiť baktérie, ktoré v ňom žijú, ktoré slúžia na biologickú filtráciu. Čiže iba ich takto vyžmýcham, opáchnem v tejto vode. Dobre zanesený. No ako môžem poradiť, tak určite investujte do externého filtra. Ja už mám jeden objednaný, pretože tieto interné filtre majú malé filtračné médiá a nie sú tak výkonné a nespravia taký účel, ako by mali. Takže určite investujte. Ja som toto akvárium viac menej kúpil od ruky aj s týmto filtrom, takže som nemal za potrebu kupovať nový, ale ako som zistil v poslednej dobe, určite potrebujem lepší filter a s väčšou filtračnou náplňou. Dobre, ešte si utrám sklo. Tak trošku. Vodu používam z vodovodu priamo čistú. Pri 1/3, ak meníte 1/3 vody, ak silno nehnojíte a meníte iba 1/3 vody, tak kľudne ju dajte priamo z vodovodu. Nemusíte ju nechať odstať. Niekto ju necháva odstať, pretože má veľa chlóru a odstatie vody ešte aj eliminuje nejaké také ťažšie kovy, ktoré tam môžu byť. No dajme tomu, že tých 24 hodín odstať, ale je to úplne zbytočné pri 1/3 vody. Nemalo by sa nič stať ani malinkým krevetám, takže vodu takto pomaličky tam nalejem. Môžeme zapojiť filter. Dobre priatelia, to je k tomuto videu všetko. Ja vám ďakujem za zhľadnutie. A vidíme sa pri ďalšom videu, v ktorom si povieme unboxing toho externého filtra. Majte pekný deň, ahojte. A ešte večera, surový banán, napichnutý na špajdli.